Takže čaute. Teplé rožky na prídel! To si vážne točil, hej? Sme akurát po pohovore, prvom pracovnom Robotníckom. Po dvoch dokoncov. Takže asi tak. My si mohli teraz dovoliť trošku také extra špeciál mojito. Heaven. Ja som už svoje dobil. Už sa vracia. Je to veľmi dobré. No, čo by sme vám povedali v tomto vlogu? To, že už 2,5 týždňa čakám na notebook a ešte doteraz mi neprišiel, pozdravujeme alza.sk. Už ste mohli mať Sprite a Banana Challenge, ešte doteraz som ho neseditoval, takže nevychádza čas. Všetko. Jemu? Všetko na ňa. Všetko len na mňa. Všetko len na mňa. Plánoval som aj spraviť ďalšiu pauzičku, ale nevyšlo. Dobre, lenivý. Veľa pracovných pohovorov. Hej, pracovný, dneska si má pracovný pohovor po mesiaci, ty dýli. No, zajtra školenie nás čaká v oblekoch, uvidíme, dačo vlogneme. Rovno stamať, takže uvidíme. Ospravedlňujeme sa ešte raz teda za technické nedostatky, že stále ešte nie sú videá, lebo fakt nie je času, nie sú notebooky. Priority. Ani nič podobné. Takže to by bolo asi tak všetko. Možno, že práve sa chystáme niekam. Radšej. Niekam. Nevieme ešte. Čo ti? Čo si jak? To bola šupa. Neviem, vôbec. Hej, Stačí už, ne? Zdvíhaš sa? Nerob si srandu z ľudí. Máme tu aj motorečku. Aj holčičku pred nami máme. Keď chcete, môžete ju vidieť. To je ináč... To nič. Raz keď padá telefon, tak bohužiaľ padá. Tu poďte do parku. Ideme do parku. No. Takže vidíme sa potom pri videu číslo 4. No, pri ďalšom challenge, ktorý bude, ktorý? 7? Banana Sprite. No, Banana Sprite, ktorý už dúfam, že dneska alebo dakedy naeditujem. Ten bol dobrý. Tak budem sa snažiť niečo naeditovať. Uvidíme. Takže potom teda sa jedíme pri tom videu. Uvidíme, že ako vyjde. Majte sa. Čaute.